Can't expect tolerance if you're not going to be tolerant of other people. No nazdar! Máme tu pondelok a to znamená, že sme opäť na začiatku ťažkého týždňa. No neverím! Nie tak som to myslel, toto je No nazdar iným menom. Lexaurín a kakao. Ja to mám iné ako vy. Ja tu mám okolo seba takýto ohník, ako podma spúšťam rezkú muzičku, kým vy ste profesionáli, ja som úplný amatér. Ty máš kravatu, ja mám ušianku, je to úplne iné. Ale pri všetkej úcte, toto je lepšie. Aha, OK. Vráťme sa na pár chvíľ k najdôležitejším udalostiam minulého týždňa. Slovensko malo na chvíľočku svoju kráľovnú, ktorej úprimný smiech nenechal nikoho ľahostajným. A Miška už teda vôbec nie. Prosím vás, sme už naozaj normálni, aby sme jedného transvestitu ukazovali v televízii v priamom prenose a písali o ňom osmevné články len preto, že sa má údajne podobať na predsedu vlády? Akože je toto už naozaj, dámy a páni, normálne? Toto by malo byť trestné a naozaj je to hrozné, keď si pomyslím, koľko mladých ľudí a koľko detí sa na toto svinstvo v televízii musí pozerať. Hanba. Ale ideš! Radšej som ho dal preč, lebo teraz už neviem, či to nie je trestné ukazovať toto svinstvo. Druhá najdôležitejšia správa sa objavila v sobotu, keď SNS Records konečne vydali dlho očakávaný single Kapitánsky sen. Skladba zožala obrovský úspech u labilného publika. Započúvajme sa na pár sekúnd do tejto pesničky, ktorej text napísal samotný pán kapitán Andrej Semaforovič Boskabamba Šadejovič. Musíš sa učiť, musíš sny zjaviť, môžeš sa ohnúť. Ako ste mohli počuť, text pesničky je naozaj umelecký skvost. Poďme však ďalej. Mňa šokovalo niečo iné. Pod naozaj nechutným politickým útokom na Roberta Fica sa objavil like od americkej ambasády na Slovensku. Like? To nemyslíš vážne. To je absolútny vrchol. Prečo sa nevyhrážajú atomovou bombou ako Putin, ale dávajú lajky? Toto je diplomatické faux pas, aké som ešte nezažil. Poprvé, ako sa môže cudzia ambasáda pchať do našej domácej politiky? Povedz ako, lebo viacerí by sme to chceli vedieť. Vráťme sa radšej ku kráľovnej Slovenska. Prepáčte, predsa len nie. Pepe nám chce niečo povedať. Politika hrubne. Politika je viac vulgárna. Politika už prekročila hranice, za ktoré sme nikdy v minulosti nešli. Politici dnes sú schopní uraziť človeka tak nechutne, čo sme pred rokom, 2 a 3 nevideli. Vedia ísť do extrémne osobných útokov, fakt až vulgárne nechutných. A naozaj to už presahuje mieru slušnosti a preto to napätie spoločnosti je ešte väčšie ako bolo a vedú politickí reprezentanti a teraz nech si každý vstúpi do svedomia. Ja sledujem politických predstaviteľov naprieč politických spektrom. Tu nie je výnimka. Ani opozícia, ktorá častokrát volá po demokracii, tolerancii, slušnosti a miery a neviem čom všetkom, dokáže byť extrémne agresívna, tak ako dokáže agresívne na to reagovať alebo odpovedať aj koalícia. Tu mám naozaj opäť spustiť urážlivé a vulgárne videá Fica, Blahu, Barteka, Takáča, Gašpara, Uhríka, Mazureka a tak ďalej. Naozaj. Nepustím to. Dnes nie. Dnes si dajme nakoniec niečo veselšie. Ahojte. Bol obyčajný večer v meste, ktorý nikto netušil, že o pár hodín sa úspech zmení. Jedno tajemství mi prosím nech. Mimoza. Dělej co chceš. Jedno tajemství.